The information you are about to learn in this film could have saved my son's life. My son stopped breathing at a week old. We had to look online to see how to perform infant CPR. I sincerely hope you never have to use the information in this film. Ak zistíte, že vaše bábätko nie je pri vedomí, okamžite zavolajte na tiesňovú linku 999 a zapnite hlasný odposluch, keďže je potrebné čo najskôr začať s resuscitáciou. Dieťatko položte na pevnú podložku a uvoľnite mu dýchacie cesty. Zaklonte bábätku hlavu a jemne mu posunte bradu nadol. Skontrolujte, či sú dýchacie cesty voľné a v ústach či nose nie sú žiadne prekážky. Utesnite okolo úst a nosa dieťatka a vdýchnite. Jeho hrudník by sa mal nadvihnúť. Počkajte, kým opäť klesne. Toto opakujte 5 krát. Po dokončení tohto kroku začnite stláčať hrudník. 2 prstami zatlačte v strede hrudníka do asi 1/3 hĺbky hrudníka bábätka. Počkajte, kým sa hrudník opäť nadvihne. Toto opakujte 30 krát, rýchlosťou 100 až 120 krát za minútu. Po 30 stlačeniach otvorte dýchacie cesty a zopakujte 2 vdýchnutia. Keď hrudník klesne, opäť aplikujte 30 stlačení. Proces opakujte do príchodu záchrannej služby. The information you have learned today could have given my baby boy a chance of survival. Giving infant CPR when unresponsive can allow extra time before the emergency services arrive. This film is in dedication to the memory of my son, Rowan. Remember, call 999, firm surface, 5 breaths, 30 fast compressions, 2 breaths, 30 fast compressions. Thank you for watching Rowan's Rule.